Jahoda má veľmi rada slniečko, takže tí, ktorí majú balkón otočený smerom buď na sever, odkiaľ fúka, alebo je tam pohodne ako keby toho slnka, tak tam by som to moc neodporúčal. Pretože tá jahoda je naozaj na priamom slnku veľmi chutná, voňavá, sladká, tá kyselka sa premení na tie cukry. A ak máme aj vlastne, ako sme aj videli aj teraz na obrázkoch, tieto rastlinky, tak si ich vlastne zasadíme tých 20 až 25 cm vlastne ako keby od seba. A v tej uličke, ktorej budeme chodiť, kde sa budeme pohybovať, tak tu by som určite odporúčal nejakých 50-60 cm, pretože tá jahoda sa vám krásne bude rozrastať. A pre tých, kto úplne vlastne začína, tak ak mám takýto kvetináčov, tak určite tam pridať univerzálny substrát alebo kompost. Trošku ten koreňový bal ako keby narušiť a hneď zaliať. Hnojiť sa to potom môže ako keby za 2-3 týždne, ale není to úplne že podmienka. Keď až tie plody budú ako keby v takomto stave, že vo väčšom, dajme tomu 2-3 cm zelené, vtedy odporúčam hnojiť buď minerálnym, alebo tým organickým hnojivom. A polievame dvakrát denne, áno? Polievame dvakrát denne. Pre tých vám ešte poviem taký jeden tip. Je veľmi dobré mať dažďovú vodu. Ak by bola dažďová, tak by bola úplne, lebo je mäkká a vlastne tá jahoda ju má rada a najmä, že je vlažná. Ja mám takisto studňu a tým jahodám nerobí dobre, keď mám úplne že studenú, dajme tomu, že tých 10 stupňov, má tá voda alebo 12, takže tá jahoda ako keby trpí, lebo tá jahoda má na povrchu, dajme tomu 25 stupňov a keď aj môj syn ich poleje studenou vodou, tak potom trpí a sa tam robia ako keby také čierne škvrny.